Tak to sme potrebovali. Sme veľmi radi, že sa to podarilo. A teraz musíme zase ísť do ďalšieho zápasu a s týmto tímovým duchom. Proste vieme, že sa to dá. Nám to dnes sadlo, im to nesadlo. Dali sme 3 góly do polčasu, to bolo rozhodujúce a už potom sme to nejako udržali. Práve derby, tak ako má byť so všetkým. Kusová atmosféra na štadióne? Úžasná. Vyhrali sme, ideme do ďalšieho zápasu. Od zápasu k zápasu, proste, okej, okay, možno sa nám nedarilo zo začiatku, ale aj také momenty sú, treba sa z nich nejak dať dostať von. A čo sa nám podarilo, verím, dúfam, že teraz a do toho Bazila ideme, proste nemáme čo stratiť.